Bagón, bagón, bagón a tyčka. Ta tyčka, lofas, lofas, konský út, lofas, ta tyčka, tyčka šedivá, sivá, papuľa plesnivá, tá tyčka, hlava šedivá, tie vlasy dlhé tej tyčky, občas na hlave čierny klobúk. Blízko seba má oči tmavé okuliare, niekedy dá si na ne tá tyčka šedivá, papuľa dlhá sťabidlo, tyčka plesnivá. Jej dcéra bagón bombola tlstá sťa, pampúch, balón, obrovský žuk, sádla hory, natria sa sebe, na koňovi Winchesterovi. Žuk sádla sa natria sa, hopsa sa. Tá tyčka šedivá, tá papuľa plesnivá, bagón a tyčka, hopsa sa, bagón a tyčka, lofas, konský út, z Popradu scout sa volá Bigfoot. Lofas je maďarský konský út, z Popradu scout má meno Bigfoot. Helikoptéra je volaná, je pizzeria je volaná, helikoptéra. Taliansky povedia jar, primavera. Lofas, bagón a tyčka. Je to divná pesnička. Lofas, bagón a tyčka. Je to divná, ale naozaj skutočne veľmi divná pesnička. Pesnička.